Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thunderi a tak ako som sľuboval v minulom videu, že natočím ten najviac spomínaný stroj z nového updateu, tak tu máme sovietského Suchoja SU-24M. Jedná sa o strategický bombardér na 7. renku z BR-11-3 a práve BR-ko ma pri hraní s ním zamrzelo najviac. No ale my sa nachádzame na mape Stredný východ v pozemných bitkách a neskôr sa samozrejme pozrieme aj do leteckých. Ja už si tu nastúpam, aby som mal nejakú výšku pre moju výzbroj, konkrétne navádzané, laserom navádzané bomby CAP-500L. No a v ďalších bitkách si to trošičku vymeníme a otestujeme aj protitankové strely. Inak to počasie nám akurát tak vyhovuje, že nad tým bojskom tie mraky ani nie sú, takže to je super. Ešte aby ma to Ačko nevidelo a svet bude gombička. Musím povedať, že aj keď ma tento Suchoj prekvapil tým, že má missile approach warning, čo funguje krásne a teda vždy viete, kedy po vás letí raketa, problémom je... to bolo tesné, no. Akurát som hovoril, že viete, kedy letí raketa, no a takto som to krásne demonstroval, takže ja budem letieť čo najvyššie, aby na mňa nemali výseč. Aby na mňa nemali elevát. Dobre, tak asi už vypadlo po nejakom inom typkovi. Každopádne ešte... tu donavádzame tú bombu, ktorá tam padá, trošku dlhšie padá, no. Musím povedať, že trvá jej to dosť dlho, no ale tak asi koľko, 8 km. No dobre, máme Flarakpanzer. Čo som hovoril, tak problémom je, že sa jedná o veľmi ťažké lietadlo, ktoré stretáva top tierové AAčka ako Flarakrad alebo Adac, keď dostanete nejaký uptier do 11.7. A podobne, našťastie tu nám máme Flarakpanzera, takže sme dostali nejaký ten down tier. A hneď sa žije lepšie. Aj keď sa laserovými strelami tu máme dostrel 10 km, s týmto rádoby targeting podom je nemožné vidieť, po čom vlastne strnáte, ak teda chcete strnať tú maximálnu vzdialenosť. Asi každú hru som vystrelil nechtiac po vraku, pretože na takú vzdialenosť s týmto slabým zoomom sa nedá identifikovať cieľ, čo sa premietne aj do samozrejme simulátorových bitiek, kde si musíte byť na 100% istý, že vlastne po čom strieľate. No a čiastočne to riešia aj TV Guided strely H29TE, ktoré poznáme napríklad z MIGO, no super, mne to akurát odloklo, pretože nemáme výseč, skvelé. Ktoré poznáme z MIGO 27, avšak tie môžeme ťahať len 3 a zabraňujú montáž susedným pilónom, takže to nie je úplne najlepšie riešenie. No a navyše je tu asi 50% šanca, že keď ich odpálite, tak vám ten cieľ už aj... stihne niekto zničiť, takže koniec koncov strieľate po vraku, tak či onak. Všetky tieto problémy by sa dali vyriešiť, tým, že by ste skrátka leteli bližšie, no ale to nebude možné, pretože tento jet nie je nejak extra rýchly a obratný už vôbec a myslím si, že mám akurát také šťastíčko, že tie dva spawny sú tak blízko pri sebe a môžem tu lietať takto, že vertikálne, skrátka čo najviac. Vysoko, aby ma jednak nezachytili radarom a aj keď ma teda uvidia, takže by nemali eleváciu, čo je taká jediná stratégia, ktorá funguje. Dobre, si musíme ďalšie Ačko, my dneska sme anti-air. Zajímavé, pretože Ačko je anti-air a toto je anti-anti-air. Tak nejak. Každopádne ideme na ďalší nálet. Pokiaľ teda chcete prežiť, budete musieť letieť buď pri zemi, alebo paliť strely z diaľky, tak ako ja, využívam tú vertikálu. No a pre väčšie množstvo strel na lietadle je možné namontovať čisto laser navádzané strely alebo bomby, ktoré ale nie je možné navádzať, keď letíte napríklad bokom, ako napríklad u amerických lietadiel, aby ste sa vyhli AAčkám, pretože samotný targeting pod v čumáku skrátka nemá výseč. Dokážete pozerať len viac menej pred seba a pod seba a v momente, keď sa otočíte inam, tak targeting pod stratí lok a strela jednoducho vybuchne, čo je trošičku aj horšia vec než bomba. Bomba bude ďalej padať. Tak dáme ďalšie Ačko, Gepio. Nejak veľa tých gepardov tam sa spawnuje. Čiže, nehovoriac o tom, že už samotné spotovanie cieľov na takéto vzdialenosti je náročné bez termovízie a ešte k tomu aj s týmto zoomom a výsečou, ktorá si vyžaduje neustály let priamo na nepriateľa, čo je vlastne istá smrť. Tak teda sa jedná o hlavne radarové AAčka. O, už typek po ne vypálil, dobre, tak dáme svetlice a dá sa, že to zmiatlo strelu, super, tak vypalíme bombu.
A už tam po mne letí druhá. Tak ideme do barrelrollu, snáď to pomôže, dáme tam aj flary. Dobre to nás minulo, ale ja sa obávam, že... O, ďalšia, dobre, uf, to bolo tesné. Ale stratili sme lok a ja neviem, či tá bomba to tam trafí, dobre, tie Ačka. Tá bomba trafila úplne niečo iné. No, tak kebyže mám americký targeting pod, tak by to vydržalo ten log a dopadlo by to tam, kam by som chcel a majú tu ešte aj helinu. Tak očakávam, že asi bude po mne páliť Stingera. Tak tam dáme pre-flare, no dobre, tak ten Stinger je nejak moc rýchly. No, takže krásne ste mohli vidieť, ako Stinger je niekedy OP, teda vždycky OP, pretože aj keď som pre-flareoval, tak to proste úplne pohodil okolo na mňa. Nehovoriac o tom, že Stinger má sejmu už aj na 5 km a to je akože dosť randál, keď tá strela váži úplne, že skoro nič. Každopádne, nachádzame sa na mape American Desert, kde som si zobral už TV Guided strely H29TE, ktoré sú skrátka Big Boy rakety. Zvládnu 30 km, takže nie je problém to proste vypáliť kedykoľvek. A tá nálož, čo to vlastne má, zlikviduje kompletne všetko. No a ešte než prejdem k histórii, chcem poďakovať členom Sopel, Martinopálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Feret, Japonský Partizan, Michal Beňo, Mimajt a Karel Peč, ako aj ďalším za podporu. História vývoju Suchoja 24M začína v 60. rokoch, keď Sovieti uvažovali o vytvorení útočného lietadla schopného operovať v každom počasí, a to vodne aj v noci. Prvé verzie návrhu zahrňali myšlienku VTOL, čo by umožnilo lietadlu vzlietať z malých improvizovaných dráh blízko bojových línií. Konštruktéri pôvodne postavili svoj model na modeli S-58M, ktorý mal 6 motorov, 4 z nich boli prídavné prúdové motory Rybinsk RD-3635 určené pre VTOL funkcie. Tieto motory mali umožniť lietadlu krátky vzlet a pristátie, čo by z neho spravilo veľmi flexibilný stroj pre rôzne typy misií. Testovanie však rýchlo ukázalo, že táto konfigurácia prinášala viac problémov než výhod, a teda extra motory výrazne znižovali dolet, keďže zaberali priestor pre palivo. A nestabilita pri prechode z vertikálneho letu do horizontálneho letu spôsobovala taktiež veľké komplikácie. Super, trel som po vraku, ako vždycky. Po sérii neúspešných testov bol v projekt VTOL konfigurácie opustený a v tom istom čase v USA vznikol nový bojový stroj F-111 R2, ktorý používal premenlivú geometriu krídel, čo mu umožňovalo rýchly let aj manévrovateľnosť pri nízkych rýchlostiach. Sovieti si uvedomili, že táto technológia by mohla vyriešiť ich problém so zložitým STOL systémom a preto sa rozhodli pre radikálnu zmenu. Vývoj Suchoja sa vydal cestou inšpirovanou F-111 a z VTOL konceptu prešli k premenlivým krídlam. Táto zmena umožnila lepšiu stabilitu, výkon pri vysokých rýchlostiach a lepšiu použiteľnosť na kratších vzletových dráhach. Ja som teraz odpálil novú strelu S-25LD, ktorá je taktiež laserom navádzaná, ale nejak sa jej tam nechce. A dobre, tak teraz došla. Tak krásne sme tam sejmuli Abramsa. Ja už som myslel, že tá strela netrafí, ale jej to trošičku len dlhšie trvalo. Každopádne, majú tam nejaký vrtulníček. Tak už asi už dostal. Nevadí. Práve takéto lietanie pri zemi je taktiež vhodná stratégia, ale samozrejme už nie je možné takto odpaľovať laser navádzané bomby alebo strely. Takže jediné čo, tak buď klasické bomby alebo nejaké rakety, alebo aj gunpody, ktorých tu je celkom dosť. Tak už nám po nás letí Stinger. Ou, to bolo tesné. Ja som mal z pekla šťastie. Tak to vyzerá asi na nejaký lafádečko alebo nejaký ocelot. Tak tam ho máme, dáme mu tam dávku a sejmuli sme sa navzájom. No takže nachádzame sa pre zmenu v leteckých, realistických bitkách. Do výzbroje som si vzal trošičku niečo, čo by ste asi nečakali, pretože zobral som si tu S-250 Big Ivan, čo je fajn raketa, ale je to len hlúpa raketa, na ktorú som nastavil čas rozbušky nejakých 500 metrov, tuším. Takže na hedone plánujem vypáliť a možno nájde svoj cieľ.
Skúšal som tu na do leteckých bitiek brať aj nejaké bomby a skutka ísť bombardovať, ale veľa tímej to chodí tiež, takže myslím si, že prínos pre tým je tu minimálny a Ačka alebo pozemák, proste a pozemáky sa s tým nejak extra neoplatí ničiť, pretože takú tú výzbroj úplne nemáme, môžete zobrať rakety, ale to budete na blízko. A osobne si myslím, že je skrátka lepšie sa sústrediť len na tie lietadlá, aj keď je to také ošemetné. Ale to bombardovanie fakt je také, že veľa ľudí vás predbehne v nejakých fantomoch a podobne. A skrátka už vám nezostanú základne, takže to je asi taká škoda, by som povedal, ale samozrejme dá sa s tým bombardovať. Len ja tu sa pokúsim aspoň niečo skúsiť, pretože je to veľká kráva, ktorá nezatáča, máme tu veľmi staré strely a ani radar, inak radar tu je pozemný, čisto len pozemný, čiže dokáže, ako ste si všimli v pozemných bitkách, dokázal detekovať tanky, ale už nie lokovať, je to len čisto vyhľadávací radar. No aby som pokračoval v histórii, tak Sukhoi 24M tak dostal krídla s variabilnou geometriou, ktoré mu umožnili dosahovať vysoké rýchlosti pri lete v nízkej nadmorskej výške, čo bolo kľúčové pre preklenutie nepriateľskej protivzdušnej obrany. Inšpirácia americkým aardvarkom bola zrejmá, Sovieti priamo okopírovali niekoľko prvkov vrátane samotnej koncepcie útočného lietadla pre operácie za každého počasia, dvojčlennú osádku a premenlivé krídla. Aj keď bol F-111 robustný a technologicky vyspelý, Sukhoi 24M bol navrhnutý s dôrazom na jednoduchosť a efektívnosť v sovietských podmienkach. Sukhoi 24 využíval dvojicu silných prúdových motorov Saturn Liulka AL-21F3A s prídavným spaľovaním, ktoré mu umožnili dosahovať vysokej rýchlosti. Časom sa odstranili aj variabilné rampy na nasávacích otvoroch, čo zjednodušilo ďalej údržbu a znížilo hmotnosť. Tak a ideme skúsiť nejaké hedoníky, ja tam mám F-14, ktorú som prežil normálne, neviem, jak je to možné, že som to prežil. F-14, ten jej Sidewinder alebo radarovka, neviem, letel na pekelne blízko. A ja teraz neviem, či som ju sejmul s tou S-250, alebo R-60M. A je tam 23, no tak to bude zase problém, dáme tam svetlice, dobre, tak tá S-250 má príliš blízko tú rozbušku. Tak zase ďalšia 23, nectil som ju s kanónom, to je škoda, pretože keď sa začnem točiť a vlastne ani ja nemôžem uletieť, takže lepšie bude, keď zostanem a budem sa točiť asi, predpokladám, aspoň Fury môže dojsť pomôcť. Tak a 23 už tam zase po mne páli, dáme tam svetlice, čafy, klasika, pošleme jej tam R60 a idem preč. Ou, tak tá dostala, dobre. Máme druhý kill, druhý zostrel s touto tú mašinkou, ktorá je, o nie, F14, ale no tak. Tak dáme flary, čafy, ale už vieme, že ďaleko už asi nezaletí. Takže nachádzame sa zase v pozemných bitkách, je tu trošičku, teda o dosť horšie počasie, ale čo sa dá robiť, ešte tu na nemáme ani termál a Gaijin ma už takto vyzýva, aby som bol aj ostrostrelec a sharpshooter, aj keď ja vlastne nevidím, že čo tam mám vlastne loknuté, niečo tam určite je, ale úplne neviem čo. Výzbroj tu mám teraz laserom navádzané strely a taktiež aj bomby. A ja som stratil lok, dobre, mám ho. Á, strela vybuchla, no tak. To skrátka nie je úplne, že 0% času na toto opraviť. Dobre, tak tam vypalíme druhú a dobre, sejmuli sme Leoparda. Aby som dokončil históriu, tak navigačno-útočný systém Puma, ktorým bolo lietadlo vybavené, bol pre sovietské letectvo revolučný. Dve radarové antény Orion A umožnili presné údery na ciele za akýchkoľvek poveternostných podmienok, pričom automatický letový systém Relief dokázal viesť lietadlo v nízkych nadmorských výškach, kde bolo menej náchylné na nepriateľskú palbu. Počiatočné verzie Sukhoi 24 mali základné elektronické opatrenia, pričom mnohé Sukhoie mali ešte starý varovný príjimač sirena bez integrovaného rušiaceho systému.
Neskôr vyrábané suché mali komplexnejšie radarové varovanie, varovanie pred vypustením raket a aktívne ECM vybavenie s trojuholníkovými anténami po stranách sacích otvorov a na špičke vertikálnej plutvy. To si vyslúžilo označenie NATO, Fencer C, aj keď opäť nemalo samostatné označenie u Sovietov. SU-24M sa do služby dostal v roku 1974 a okamžite sa stal jedným z najdôležitejších taktických bombardérov sovietského letectva. Tak a už tam po nás letí raketa, dobre, tak ideme, krásne si podať to Ačko s kanónom, fire, dobrá, dostal Falk Schnitzel. Tak mu treba, a myslím si, že ono možno aj tá konfigurácia s gunpodami, s tromi ďalšími gunpodami, nemusela by byť zlá, aj keď tá penetrácia je len 31 mm, takže skôr na nejaké ľahšie stroje, čo vlastne na tomto BR-ku už až tak nestretávame. No každopádne, Suchoj 24 sa zapojil do viacerých ozbrojených konfliktov, pričom viackrát čelil stretom so stíhačkami. Prvý veľký konflikt, kde sa tieto stroje nasadili, bola sovietsko-afgánska vojna v roku 1984, kde poskytovali presnú leteckú podporu pozemným silám. V neskorších rokoch Suchoje čelili nepriateľským stíhačkám, najmä v Gruzínsku počas rusko-gruzínskej vojny, kde lietali v nízkych výškach, aby sa vyhli gruzínskym protilietadlovým systémom a úspešne uskutočňovali bombardovacie misie. V podstate to, čo tu vlastne robím, ja, alebo aspoň sa o to snažím, ako mám dosť výzbroje, ale v podstate využijem len kanón, čo je trošičku škoda, pretože veľa bitiek mám aj takých, kde počasie je skrátka zlé a o nie, nejaká strela, tak ocelo dokonca, to som letel nízko pri zemi. Balance. No, každopádne aj tak asi najviac krát ma zostrelili tieto infrared AAčka. Takže skúsime niečo iné pre zmenu, skúsim nejak baitiť, pretože viem, že majú tam adaca. Takže dáme nejakú návnadu a keď sa nebudú pozerať, tak pokúsim sa o nejaký protiútok, ale je to dosť náročné, keďže nemôžem navádzať z boku a musím fakt letieť presne na head-on, doslova. Samotné strety so stíhačkami nastali ešte počas sýrsko-občianskej vojny. V septembri 2013 sýrske Suchoje operovali blízko leteckej základne Akrotiri na Cypre, keď ich zachytili dve britské stíhačky Eurofighter Typhoon. Suchoje 24 sa dostali nebezpečne blízko k vzdušnému priestoru chránenej oblasti, ale po britskej reakcii sa otočili a vyhli sa priamému stretu. Najznámejší incident sa odohral 24. novembra 2015, keď bol ruský Suchoj 24M zostrelený tureckou F-16. Ruské lietadlo operovalo na turecko-sýrskej hranici a podľa Turecka narušilo turecký vzdušný priestor. F-16 vypustila raketu vzduch-vzduch, ktorá zasiahla Suchoja, čo viedlo k veľkej diplomatickej kríze medzi Tureckom a Ruskom, a tieto straty ukázali, že Suchoj bol celkom efektívny v svojej roli, ale bol veľmi náchylný na strety so stíhačkami ako práve tá F-16, a to vlastne platí aj tu vo War Thunderi, kde AAčka lietadla sú váš najväčší problém a práve tie AAčka stretávate na top tíre, najviac lietadla až tak moc nie, pretože tie AAčka sú skrátka efektívnejšie ako tie lietadla, no. Každopádne, máme tam toho adacíka, tak dáme tam lock. A dá sa ešte, že nemôžem loknúť, lebo je to ďaleko. A ja tam vidím strelu. Tak to je blbý, to je blbý. No tu aj aspoň vidieť tá úžasná manévrovateľnosť, ale našťastie som si to všimol včas, takže nemal by to byť problém. Napriek tomu, že tento Suchoj uniesie tak veľa výzbroje, navádzanej výzbroje, jeho využitie je dosť obmedzené kvôli jeho technológii. Práve kvôli tomuto si myslím, že nižšie BR-ko okolo 10-3 je tam, kam to patrí. Jednak by stále stretávalo raketové AAčka, avšak už nie také, ktoré majú strely 50 G-čiek s dostrelom 12 kilákov. No ale poskytlo by to samozrejme nejakú breathing room, voľné miesto nad bojiskom, kedy by mohol bez rozby AAčiek hľadať ciele a plánovať svoj postup, pretože takto tu je to veľmi náročné. Ja jednak nevidím úplne a druhák nemám úplne dostrel. Okrem AAčiek by sa zmenila aj obranná schopnosť, pretože ak si vezmeme jediné IR strely, čo tu vlastne máme k dispozícii, tak sú to len R60M-ka. Ja by som tohto Suchoja prirovnal k 22-ke, na ktorú som už dávnejšie točil video a tá bola celkom fajn. Dokázal som s ňou čo to zničiť a bolo dokonca možné aj nejak vymanévrovať strely od AAčiek za pomoci ťahu a rýchlosti. Takže dokiaľ
sa BR-ko nezmení. Sukhoi 24M je jedno z najhorších lietadiel v sovietskom strome v tejto chvíli. Skúšal som hrať bitky v zjednodušených, simulátorových a obidve dopadli ešte horšie ako tu na reálky, v ktorých je to už aj tak dosť slabé a náročné. To jedno BR, čo je vyššie nad 22, pridal tomuto lietadlu len targeting pod a missile approach warning, čo v preklade znamená, že len viete, kedy vás zostrelí paragrad alebo lietadlo. Čiže minimálne jedno BR-ko dole, inak toto tu je veľmi nepríjemný jet a doslova s 27, ktorá je nižšie, by som urobil o mnoho viacej, pretože je rýchlejšia, lepšie manévruje a dokázal by som sa aspoň nejak brániť, čo tu na moc nefunguje. Každopádne máme teraz 90 stupňový nálet, čo je taká asi najoptimálnejšia situácia, v ktorej chcete byť s akýmkoľvek lietadlom v podstate. Tak sme už vypálili po H29, po Leopardovi dvojke. A počujem sirény na atomovku a má nejakú raketu, ale nevidím žiadnu. Au. Samozrejme, že Stinger od helikoptéry. Nachádzame sa v hangári. Odporúčam, ak teda chcete si vyexpiť Sukhoja, vyexpite si niečo iné. Sukhoi 25T je vynikajúca voľba, hralo sa mi s ním o mnoho lepšie, má o mnoho viacej výzbroje, lepší targeting pod a dokáže sa aj brániť, je na tom istom BR-ku a má R73. Neuveriteľné. A ešte k tomu aj výchre, čo sú dosť zaujímavé strely mať na lietadle. A je s nimi sranda. Povedal by som, že dokonca to môže manevrovať aj lepšie. Čo je trošku škoda, že tu na Sukhoi sa 24 moc nepredviedla a aj keď tu máme rôzne konfigurácie, ktoré som ani v tomto videu nepokryl, napríklad nové GPS navádzané bomby, ktoré navádzajú len na jedno zvolené miesto a netrekujú pohybujúce sa ciele, tak v podstate je to využiteľné len na základe napríklad v leteckých a tam som to skúšal, ale ide o to, že tam veľa ľudí vám vyžere základňu alebo už nie je základňa. A potom si vás podá nejaký jet, takže rozhodne, keď to už máte, tak dá sa s tým grindiť takýmto spôsobom, alebo taktiež aj hrať s nenavádzanou výzbrojou, ako tu na S13 OF, čo sú vynikajúce strely, ale keď sa to tak pozrieme na ten jet, tak ono to tie strely má úplne na okraji, čo je úplne na prd, pretože tie strely potom budú strieľať úplne krivo a skúšal som to. Kým sa dostanete k tým strelám, ktoré už sú zblízka, tak už pravdepodobne ste deto, pretože tieto strely je veľmi ťažké trafiť. Pretože strieľajú veľmi krivo a jedine tak tieto odpaľovače a ja neviem, ťažko sa mi s týmto jetom hralo. Najviac killov som asi mal, mám pocit, že s kanónom a to je bežná vec, čo majú aj napríklad 27, 25, hej. Skrátka, najviac killov som mal práve s tou hlúpou výzbrojou, ktorá tu ani nehrá hlavnú rolu. Na druhú stranu s takou A10 sa mi zatiaľ hralo skvelo a myslím si, že ďalšie videko by mohlo byť s ňou, po prípade s JF-17 Thunder, ktorá je tiež skvelá, veľmi ľahko sa hrá a hneď si ju začnem aj expiť, pretože to je Squadron a všetci, čo hráte jety, tak odporúčam teraz expiť tu na IF-17 Thunder, ktorá je skvelá, jednak proti lietadlám a druhák proti pozemným cieľom, pretože tento jet je univerzálny. No ale späť k Sukhoiovi a tomuto trápeniu, čo som tu zažíval, odporúčam sa skrátka vyhnúť tomu a dokiaľ sa nezmení BR-ko, ani nerozmýšľať nad niečím takým, že existuje Sukhoi 24M. Dobre, dúfam, že vyjadrite svoj názor v komentároch, čo by ste napríklad chceli vidieť na budúce, napríklad názor aj na Sukhoi A24 a my sa teda vidíme pri ďalšom videjku.